začiatku februára bola otvorená výstava zaujímavých kameňov. O týždeň neskôr budúci módni návrhári prezentovali svoju tvorbu v nezvyčajných priestoroch. Na obe tieto akcie sme sa boli pozrieť s našou kamerou. V hlavnej budove Západoslovenského múzea je od 1. februára prístupná výstava Kamenné kvety. Autorom je Miroslav Hornáček a prezentácií kameňov z Maroka. Vystavené sú však aj zaujímavé skalnaté exponáty z Brazílie, Indie, Ruska alebo Poľska. Umením k móde je názov ďalšej výstavy organizovanej Trnavským samosprávnym krajom. Súčasťou vernisáže bola aj módna prehliadka. Zatiaľ sme organizovali výstavy len v rámci nášho regiónu. Toto je prvýkrát, že sme prekročili hranice Bratislavského samosprávneho kraja. Dúfam, že to nebolo posledný krát, aspoň tak sa nám to javí s pani riaditeľkou Čambalovou. No a kde robíme, okrem toho, že ich robíme bežne v škole 2, 3, 4 krát do roka, podľa samozrejme požiadaviek, chodíme na základné školy, tam v rámci plesov, rôznych podujatí. Študentky Spojenej školy na Tokajskej ulici v Bratislave predstavili svoju tvorbu pred malým trnavským publikom. Ja som mala pekné modely, páčili sa mi, cítila som sa s ním celkom príjemne. Keď ma niečo nápadne, tak to nakreslím a potom sa to možno aj ušije, keď to je také ušiteľné. Ako si sa cítila na dnešnej prehliadke, ako bola atmosféra? Dobrá, ale trošku nervózna som bola. Publikum bolo fajn, šaty, no tiež dobré. A cítila tak ako vždy, ono už je to rutina. Sú to dievčatá, ktoré chodia do choreografického krúžku, tak sa trošku nacvičia, ako vystupovať na mole, ako prezentovať tú svoju prácu. Ale nie všetky, ktoré prezentovali modely, boli autorky. Modely a návrhy nie sú prezentované len prostredníctvom módnej prehliadky, ale aj na výstave na prvom poschodí. Myšlienka vznikla na základe ponuky študentov z tejto spojenej školy na Tokajskej ulici v Bratislave, ktorí hľadali priestory trošku iné, než akých sú zvyknutí, teda také bežné, štandardné priestory. Móda 21. storočia z pohľadu mladých módnych návrhárov vyznela odvážne, ale aj profesionálne. Spoločenské šaty boli spestrené ručne vyrobenými šperkami a doplnkami. Neradi by sme sa venovali len odevu, ale určite, ak bude nejaká príležitosť, možno aj počas leta po exteriéri múzea a bude nejaký vhodný nápad, určite to využijeme. Móda bola tentokrát výnimočne prezentovaná v múzeu. Ak chcete výstavu navštíviť, je vám prístupná do 31. marca. Jana Borovská, Mestská televízia, Trnava.